Spravíme bravčové karé v kyslej kapuste s knedlou. Takže tu máme karé, také 3 plátky, bravčovú masť, kyslú kapustu, paradajkový pretlak, cibula, kyslá smotana, červená paprika, mletá rastca, čierne korenie, sol a ešte trošku cukru. Nakrájať si cibulu na jemno. Kapustu môžeme ešte pokrájať, keď máš na dlho nasekanú. Keď máš hrubšie mäso, tak si ho trošku naklepeš, ale ja už mám také tenšie plátky. Osolíš. Čierne korenie. Obidve strany. Dáš si masti. To strúčka opečeš. Odložíš na tanier, vypneš cibulu, 2 minútky orestuješ, pridáš kapustu, pridáš paradajkový pretlak, rastcu, červenú papriku. Takto to opražíš chvíľočku, nejaké 4 minútky. Pekač som vymastil masťou, vidíš tam tú kapustu. To tam upraceš. Navrch dáme mäso. Pek tam vylejem tiež. Trošku vody. Rúru na 200. Dáme to piecť. Piekol som to hodinu. V polke som to otočil. Dolial som trošku vody. Vybereš mäso. Máme tam smotanu. To premiešaj poriadne. Tam trošku vody ešte. Tak za lyžičku cukru. Dám to mäso naspäť. Na nejakých 10 minút to dám ešte trošku zapiecť. Medzi časom naparím knedlu. Šúpneš si tam mňaťku a máš hotovo.